Ahoj, ja vás zdravím, vítajte, tu je Marty u tohto videa. Toto video je ľahko zamerané na pár informácií ohľadom mňa a celkovo YouTube kvôli tomu, že videa nevychádzali už pekne dlho. No, nedávno ten Metin nevychádza kvôli tomu, že pracujem v robote a pracujem nie 5 dní, to znamená, že nemám víkendy, ale 7 dní. Pracujem na zmenu nepretržite, takže vlastne je prakticky nemožné, aby som stíhal chodiť do roboty plus ešte točiť k tomu videa, ako pokúsim sa, občas by mohli. Aj teraz mám jediný voľný víkend v mesiaci, takže vlastne preto robím tento vlog, bol som trochu na vzduchu, chcel som niečo pofotiť, ale bohužiaľ pamätajte si, tí, čo máte veškeré takéto elektroniky, vždy si skontrolujte predom baterku, aby ste neskončili ako ja, že sa poprechádzate cez 3/4 mesta, že si nájdete nejaký parádny flag alebo niečo a skončíte vlastne s tým, že nemôžete fotiť kvôli tomu, že máte vybitý mobil alebo vybitú baterku na zrkadlovke ako ja, poprípade iné veci. Každopádne tento vlog točím kvôli tomu, aby som vás oboznámil s tým, prečo nevychádzajú tie videá. Jasné, že by som mohol, keď prídem domov čo len z rannej, tak by som mohol po pobediach, lenže väčšinu času buď spím, alebo sa venujem rodine, poprípade takéto vecičky, takže fakt je to náročné, nie je to prdel, nie je to sranda. Ale čo, no, skúsiť to môžem, nehovorím, že nie, vyskúšať to môžem. Zvlášť ešte s môjim internetom, to je tiež pekná radosť, akože na lolku ráno ping 170, keď by človek čakal, že bude vlastne najmenej vyťažený ten internet, zvlášť keď je týždeň. Ľudia sú v robotách jedno s druhým, takže proste ten internet bude stabilný, no. Môžeme čakať na tieto pomery slovenské. A celkovo na tento internet je úplná rakovina, fakt ako. Ale vychádza mi to tak, že bude lepší net, kedy bude? Keď mi skončí zmluva s týmto internetovým providerom, tak bude určite lepší internet, pretože ja už túto rakovinu nemôžem vydržať, to už sa proste nedá. Každopádne oboznámil som vás s tým vlastne, že prečo ten internet už mi drbe z toho, prečo tie videá nevychádzajú, alebo teda prečo vychádza ich fakt malinko, minimum. Premýšľam nad tým, že keď vydám tento vlog, tak ešte natočím voľakú inú hru jedno s druhým, ale ďalšie novinky, už sa internetu a týmto veciam nebudem vracať. Má výjsť, ešte neviem kedy, pozeral som na nete, ale nebol tam upresnený dátum, má výjsť Outlast 2, to znamená, že jednoznačne to na kanáli chcem mať. Uvidíme, či to budem robiť, či to budem točiť na kompe, alebo to spravím cez PS4, kvôli tomu, že PS4 ako novinku som si tiež zohnal, respektíve kúpil. To sa nedá zohnať iba tak jednoducho a dostal som k tomu Far Cry Primal, neviem, ktorý človek to dokáže hrať, proste tú hru. Nepoberám to, oproti Far Cry 4, to je úplná hovno, hento fakt. Neviem, to je môj názor. Určite existujú ľudia, ktorí si Far Cry Primal chvália, ale pre mňa to je proste obyčajná blúposť, ktorú nemali nikdy vydať a Ubisoft mal radšej sa zameriť na ďalší Assassin's Creed ako vydávať len také veci. No každopádne to som dostal ako k PS4. Ja som si kúpil hru Journey, neviem či to poznáte. To je vlastne hra o tom, kde človek len prechádza a ide a nič viac. Ale má to akoby, je to emočne stanovená hra, alebo teda na psychiku by to malo byť aj podľa návodu na tom DVDčku vlastne. Že hra je založená vlastne pre význam, alebo význam tej hry celej je preskúmať nejaké ruiny a podobné veci od nejakých predkov, jedno s druhým, neviem, môžem spraviť z toho nie že gameplay, ale vlastne respektíve gameplay, to sa neoplatí točiť nejakú akože sériu alebo volačo, nejaké diely. A za mnou je mesto, neviem to nakloniť, je dement, vlasy tiež gigantické, no ale každopádne Outlast 2 tu jednoznačne chcem mať na kanáli, pretože to je hra, ktorá mňa samostatného strašne skutočne bavila. Bol to fakt, prešiel som jednotku, prešiel som aj to DLCčko. To bola hra, ktorá fakt bola úžasná. No a uvidíme, čo bude ďalej. No zistíme podľa toho, že či sa mi podarí
celkovo aj sa naučiť vôbec cez tú PS4 hrať, lebo ako ja joystick to moc dokopy nejde, keďže mám od 12 rokov počítač, mám 21, takže je to také, že človek si na to musí zase zvykať, ale no uvidíme. Každopádne nebudem vás ďalej zdržiavať, všetko dôležité som vám povedal, keby sa dačo zmenilo, spravím ďalší vlog, uvidíme. Každopádne užite si zbytok víkendu, majte sa pekne a čau čau.